No. I budeme blízko. Čau. Marcel. Kolona. Vyto kolónu. No ako ľudia? Točíš? Aha. Autenticita. Chlapci, na budúce sa dohodneme na parkovisku. OK. Čo to bude dnes za chorobu? Uvidíš. Lucia, bude tam? No, dal som jej vedieť, tak mala by byť. A benzín? Máme? Vzadu mám nejakú fľašu. Horiaci sneh? Tak to bude halus. Takúto. Oliver, vieš nám to nejak otvoriť? Díky. On je naozaj kulťak. Jeho musíme uznať. V poslednom tangu, to si ho videl? Posledné tango je shit. Apokalypsa, Alebo ktorý? ten plukovník. Celý čas sa ňo čaká. A potom keď k tomu dôjde, tak je to iné. Iné ako sa dalo čakať. Zavolám si ľudí. Však, kde je? Jak mám dobré miesto na tú scénu, čo sme minulé rozberali. Kde? V lese, to ti potom vysvetlím, keď tam prídeme. A čo je na ňom také zvláštne? Mystika úplne. Také rozbité domy. No čauku. No kde si? Čo? Však točíme teraz. Som ti včera volal, ty si na to akože nepamätáš? No strašne zlatá si, no dobre. OK, dobre, čau. Ty vole, ona je úplne prepnutá, to je strašné. Tak ona si dá kde na byte, či kde, musím ísť asi za ňou, alebo čo. Ale pôjde? S nami? Tak idem tam a asi príde, tak... No tak čo ideme? Ide do toho. Už sme tu Ide do toľkokrát toho, boli. no tak... Aj. Choď po ňu, my budeme hore. Toto má ináč ťažko nasrať, toto. No, čas tam Dobre, vypadli. čas sa peniaze, okej. Dojdem. Dobre, čaute. Je to zapnuté tam.